Ďakujeme, že už 30 rokov vyberáte slovenskú jemnosť a kvalitu. Je úžasné, ako vaše dieťatko rastie pred očami. Beba Comfort s 5 oligosacharidami podľa vzoru materského mlieka a laktobacilmi na podporu imunity a zdravého rastu. Beba. Nezáleží na tom, čo a ako ješ. Každé jedlo si zaslúži Pepsi. Tuc Bake Rolls sú také dobré, že sa musíme ospravedlniť za zmeškané hovory od šéfa. Haló? Peter! A zmeškané dopravné prístupky. Ospravedlňujeme sa, ale nie za tú chrumkavú explóziu chuti. Tuc Bake Rolls. Vitajte. Intimita bola vždy tabu. Svrbenie alebo pálenie, neobvyklý výtok, začervenanie, bolestivosť alebo snáď opuch. Každá z nás môže mať vaginálnu mykózu. Canesten Gincombi lieči vaginálnu mykózu a jej prejavy. Tesco Clubcard oslavuje 15. narodeniny. Skenujte a vyhrajte. Teraz exkluzívne v aplikácii Clubcard mlieko polotučné len za 55 centov, zmrzlina Magnum len za 3,39 a Tesco Camembert len za euro 5 centov. Tesco. Nemůžeš chtít prostě víc než pivo Bohém z Krušovic. Říkáš Bohém? Jsi doma? I am a legend. You better never forget it. Yeah, I am a legend. And you better respect. Tati, ty seš teda... Bohém, co? Bohém z Krušovic. Stvořen z prémiového žateckého chmele s jedinečnou chutí. Byly letní prázdniny roku 2017. Nová True Crime séria Mirka Vaňuru. Ve všech úkonech je zaznamenaný, že to byla plánovaná loupežná vražda a poprava. Prípad, ktorý odhalil dieru v zákone. Co vás napadne, když já řeknu Janákovi? Hladnokrevnost, bezcitnost. K čemu došlo v těchto místech? Namířila jsem a vystřelila. Dokážete mu odpustit, když vás prosil? Starostlivá práca polície, ktorá viedla legislatívnym zmenám. Dá se říct, že jsme si definitivně oddychli, až když zákonodárci se usnesli na tom, že je potřeba změnit zákon. Prípad Janákovci. Zločin, ktorý zmenil zákon. Už teraz iba na Vojo. Farma. Už čoskoro na Markíze. Je to prekliaté! Raz som videl, ako v bare zabil 3 mužov. Len ceruzkou. Teraz sa vydáva na cestu pomsty. Ľudia sa ma pýtali, či som späť. Ja som im nevedel odpovedať. Ale už viem. Áno, vrátil som sa. John Wick už teraz na Vojo a v nedeľu o 20:30 v kine Markíza. On bol rokovou hviezdou kultov. André, ako vidíte svoje šance? Prišiel som vyhrať. Ona plachá a sústredená iba na hru. Páči sa ti niekto? Stretávaš sa s niekým? Ale láska... Ahoj, Štefi. Ahoj, Andrej. Hrá podľa vlastných pravidiel. Napadlo mi, že by sme mohli niečo podniknúť. Sledujte spletitý príbeh najväčšej tenisovej love story. Minulosť nedokážeš zmeniť. Musíš ísť ďalej. Budem sa snažiť. Dokonalý pár Egesia Grafová. Už teraz na Vojo a v sobotu o 20:30 na Markíze. Konflikt poľovníkov a pytliakov sa skončí tragicky. Máme vraždu. Jdeme. A podozrivý namiesto odpovedí. Takže jste sem tuhle zbraň včera ráno nehodil? Ne, sakra. Prinášajú len ďalšie otázky. Můžete nám znova popsat, co jste dělal včera, když jste se vrátil z hlídky? Sledujte ďalší prípad. Vypadá ako vstřel? Skoro bych se vsadila, jaký bude uvnitř projektil. Odznak Vysočina v 2 častiach za sebou. Už teraz na Vojo a dnes o 20:30 na Markíze.
Voda sa stratila plošne zo studní. Hrevácky majú problém, v dedine máme permanentný problém. Dovolenka na Domaši už nie je, čo bývala. Je tu málo ľudí, pozatvárané veci, ani potraviny tu už nie sú. Balíme, není tu voda, odchádzame domov. Viac v Reflexe dnes o 17:25 na Markíze.